Čaká nás zaujímavá lekcia, kde si vytvoríme smrzlinovú aplikáciu, ktorá nám bude vypisovať to, čo sme si vybrali. Koľko kopčekov sme si vybrali a čoho. Tieto názvy potom preložím do slovenčiny. Naskôr sa oboznámime s aktuálnym stavom aplikácie. Táto premenná nám určuje počet kopčekov. Je nastavená na jeden kopček. Premenná chute. To bude pole chuti, ktoré si vyberiem. Momentálne vidíme, že to funguje s tými prednastavenými hodnotami. Máme tu, že sme si objednali jeden kopček tohto typu zmrzliny. Aj keď nič tu nemám vybraté. Ale sú to prednastavené hodnoty. Vieme, že defaultný tok dát je zo skriptu do HTML. Tu máme vytvorenú funkciu spoj chute. Pretože keď bude tých chutí viac, chceme ich oddeliť čiarkou a poslednú chuť pridať až za slovičkom A. Naskôr si zistíme dĺžku toho pola chuti. Ak sa rovná jednej, tak vrátime tú prvú chuť. Ako to robíme tu. Inak vytvoríme nové pole, ktoré dostaneme tak, že z toho pola vyražeme všetko od začiatku, to nám určuje ten index 0, až po posledný prvok, to určuje to minus 1. Ale minus 1, ten koncový údaj sa nezaráta. Takže budú tam všetky prvky pola okrem posledného. Ten posledný údaj je exkluzívny a prvý údaj je inkluzívny. Takže vrátanie prvého údaja a nevrátanie posledného údaja. Spojíme prvky toho pola do reťazca, ktorý oddelíme čiarkou, za ktorou bude medzera a nakoniec pridáme ten posledný prvok. Tu máme premennú veľkosť, počet kopčekov a máme tu tri prepínače. Prepínače, keď sú v nejakej skupine, fungujú tak, že sa dá vybrať iba jeden prepínač. V našom prípade sa dajú vybrať všetky tri. To nie je to, čo chceme. V klasickom HTML by sme to vyriešili pomocou atribútu name. Že by sme dali meno a dajme tomu, by sme tam dali kopčeky. Zatiaľ sa nič nemení, pretože to name musím pridať do všetkých tých prepínačov. A teraz už to funguje tak, ako by malo, ale vidíme, že ten výstup sa nemení. Zatiaľ nedokáže naše HTML ovplyvniť skript. V Svelte sa zaobídeme bez tohoto atribútu name. Budeme postupovať inač. Ak máme skupinu inputov, ktoré súvisia s nejakou jednou premennou, v našom prípade tie prepínače súvisia s tou premennou kopčeky, môžeme to urobiť zviazaným so skriptom pomocou bind group. Group tu už máme všade, len tam ešte treba pridať to bind a musí tam byť aj tá hodnota value. Vidíme, že sa to líši podľa počtu kopčekov. Takže keď dám sem bind a idem to vyskúšať, vidíme, že to stále nefunguje, tak dáme bind aj do druhého. Vidíme, že na prvých dvoch to prepínanie už funguje a mení sa aj počet kopčekov pri tých prvých dvoch. Trojka je stále mimo, stále tam nie je prepojenie tých dát z HTML do skriptu. Urobíme aj to a už to funguje na tie kopčeky. Nemení sa zmrzlina zatiaľ. Tam môžem dať, čo chcem, stále zostáva iba ten prvý typ. To vyriešime tak, že to bind dáme aj sem. Prepínač, to je toto koliečko, sa líši od začiarkávacieho polička tak, že keď patria prepínače do jednej skupiny, tak sa dá vybrať iba jeden prvok tej skupiny. Pri začiarkávacích poličkách sa dá vybrať viacero, aj všetky. Takže naviažeme to všetko
na tú premennú pri chute. A ideme to vyskúšať. Tak objednáme si dva kopčeky, vidíme dva kopčeky tej prvej zmrzliny. Pridáme si aj druhú, všimnime si tú spojku A. Keď dáme dva kopčeky a tri zmrzliny, tak sa nám objaví chyba, že sa nedá objednať viacej príchuti ako kopčekov, to je jasné. Tak dáme tri kopčeky, prvý typ, druhý typ a A. Tie chyby sa nám objavujú kvôli ďalšej časti kódu. Máme túto podmienku, ak dĺžka tých príchutí sa rovná 0. Keď pracujeme s týmito začerkávacími poličkami, tak tie menia toto pole. Podľa toho, čo je vybrané, tak sa to pole zväčšuje alebo zmenšuje. Keď nevyberieme žiadnu príchuť, tak sa objaví ďalšia hláška. Vyber aspoň jednu príchuť. Teraz je dĺžka toho pola 0. Tak ideme na ten koniec. To je tu. Ak dĺžka pola je 0, presne táto hláška sa objavila. Inak, ak počet príchutí je väčší ako počet kopčekov, takže dáme si jeden kopček a dve príchute, sa objavila táto hláška. Nedá sa objednať viacej príchutí ako je kopčekov. Nemôžem mať dve príchute, keď mám jeden kopček. A inak, ak je všetko v poriadku, tak sa objaví tá hláška, ako má byť. Hláška o tom, čo sme si objednali. Objednali sme si tri kopčeky s takýmito príchuťami. Tu sa ešte mení to jednotné číslo na množné. Ak si objednáme jeden kopček, tak sa objaví nápis kopčeky na kopčeky. A potom sa zavolá tá funkcia, ktorá nám vytvorí ten reťazec s tou čiarkou medzi príchuťami, akých je viacej. Tu je tá čiarka a spojkou A. Takto to funguje, ale môžeme to ešte vylepšiť, aby to bolo flexibilnejšie. Keby sme pridali novú príchuť, museli by sme ručne pridávať tento label. My to urobíme tak, že vypisovanie tých príchutí urobíme potom nakoniec cez each blok. Ale najskôr to ideme poslovenčiť. Takže tu dáme kopčeky. Na úvod to bude teda jeden kopček. Tu budú príchute. Príchute potom budeme spájať. A môžeme si dať hneď aj nejakú inú príchuť. Základnou príchuťou bude lesné ovocie. Takže ak dĺžka toho pola príchuti bude 1, tak vrátim tú prvú príchuť, 0, prvok pola s indexom 0. A potom ideme v prípade, že dĺžka toho pola už je väčšia, ideme to pole rozdeliť. Najskôr si nájdeme všetko okrem posledného prvku, dáme tam čiarku, spojku A, tu dáme príchute a nájdeme posledný prvok toho pola. Čiže prvok pola s indexom dĺžka pola minus 1. A ešte musíme nájsť, kde sa to slovo príchute používa, aby sme boli konzistentní. Takže príchute sem dáme príchute. Príchute
potom pomeníme aj tie hodnoty. Ak troška toho pola príchute sa rovná nule, tak dáme text vyber si aspoň jednu príchuť. Ak dĺžka toho pola príchute je väčšia ako počet kopčekov, tak bude hláška nemôžeš si objednať viacej príchuti ako kopčekov. Inak dáme takýto text: objednal si, tu budú kopčeky. Zistíme, či počet tých kopčekov je 1. Len bez mekčenia. Ak budem mať jeden kopček, tak jednotné číslo bude objednal si jeden kopček. Inak budú kopčeky v tom reťazci. A zavoláme to s argumentom príchute. Dobre, ešte niekde musím nahradiť tie kopčeky. Tu by to už bolo v poriadku, to si dáme nápis veľkosť. Tu dáme kopčeky. Aj sem dáme kopčeky. Dobre, už to máme poslovenčené. Ešte dáme aj ten text, jeden kopček. Dva kopčeky. A tri kopčeky. Objednal si jeden kopček off. Ešte to off musíme dať preč. Takže objednal si jeden kopček. Len aby sme to nemuseli skloňovať, jeden kopček dáme zmrzliny. Dva kopčeky, dobre, tri to bude pasovať. Zmrzliny s príchuťou. Lesné ovocie, dobre. Ešte tie príchute môžem pomeniť, aj keď to za chvíľu budem všetko mazať. Takže tá prvá hodnota, môžeme si dať lesné ovocie. Druhú hodnotu dáme amaréna. Dúfam, že som to nedobabral. To by mala byť nejaká čerešňová príchuť. A potom dáme stračinela. Alebo stračiatela. Stračatela. To by malo byť, myslím, že takto. Príchute by som mal mať hodnota a ešte musím pomeniť aj tie nápisy. Takže sem dám lesné ovocie, lebo momentálne sme menili iba hodnoty, ktoré sa budú pridávať do toho pola príchute. A toto sú nápisy na obrazovke, ktoré sa menia, ako vidíme tu. Amaréna. Aj
ešte tam mám stračateľa. Dobre, ideme vyskúšať, či to funguje. Vybrať si aspoň jednu, nie práchuť, ale príchuť. Vybrať si aspoň jednu príchuť. Takže zrušíme to, vybrať si aspoň jednu príchuť. Tak si vyberiem si Amarena. Objednal si 1 kopček zmrzliny s príchuťou Amarena. To funguje, dáme si 2 kopčeky. A nedáme 2 kopčeky a dáme 3 príchute. Nemôže si objednať viacej príchuti ako kopčekov. Dáme si 2 príchute. Amarena a stracciatella. Dáme si 3 kopčeky, 3 príchute. Lesné ovocie čiarka. Tak všetko funguje tak, ako má. A ešte to upravíme tak, že si vytvoríme novú premennú menu. Kde budú všetky možnosti príchuti, tak môžeme dať v ľubovoľnom poradí, nezáleží na tom, lebo túto časť celú pomeníme, zostane pôvodná iba tá časť veľkosť. Takže ideme lesné ovocie. Druhou príchuťou bude stracciatella. Tretiou príchuťou amarena. Dúfam, že to je správny názov čelesňovej zmrzliny. Ešte si dáme slaný karamel. Takže navyše. Pôvodne sme mali 3. Chcem mať 4 príchute. Funkciu join nechám tak, veľkosť nechám tak a idem meniť tú časť príchute. Takže môžem si nechať iba tú prvú časť a toto všetko môžem vyhodiť a urobím z toho each block. To sa robí cez množinovú zátvorku. Teraz ten hashtag. Dáme each. Budeme prechádzať tým polom menu a budeme k tomu pristupovať pod názvom príchuť. Hneď to aj ukončím. Lomitko každý. Zatiaľ tam mám všade lesné ovocie, to musím pomeniť. Pretože hodnotou bude teraz tá príchuť. Ideme sem dávať JavaScript, takže množinová zátvorka a príchuť. A musíme zmeniť aj tento text. Musíme využiť tú hodnotu príchuť. A vidíme, že tu máme teraz 4 typy zmrzliny. Takže ľahko môžeme našu aplikáciu rozširovať. Stačí pridať nový typ zmrzliny do tohto pola menu. Vyskúšame si, či to naozaj funguje. Mohli by sme dokonca zvýšiť aj počet kopčekov teraz, keď máme 4 možnosti. Tak dáme 3 kopčeky. Slaný karamel a marena. Výsledný text je taký, ako sme chceli. Keby som si dal 4 zmrzliny, nemôže si objednať viacej príchuti ako kopčekov. Dáme si 2 kopčeky. Perfektné.